vítajte u nás. Teda nie ani tak u nás ako vo Falkensteineri, kde sa budeme venovať pojmu, ktorý sme už načetli v predošlých častiach, ale teraz ho tak viacej rozoberieme. Konkrétne remarketing. Ak si náhodou nepamätáte hneď z úvodu, čo to presne je, tak Štefan. Tak remarketing je vlastne opätovné oslovenie vašich návštevníkov, ktorých ste mali na stránke. To sa zabezpečuje tými dočasnými súbormi cookies, ktorých sme si spomínali hneď v úvode. Teda ako náhle k vám niekto príde na stránku, vytvorí sa dočasný súbor a potom vy na základe toho viete spätne oslovovať toho človeka a to sa volá ako keby remarketing, teda že ho recyklujete ako keby a znova oslovujete. Čiže opäť len zopakujeme to, že sa vám zobrazujú stále tie isté reklamy, ja neviem, mne akože na topánky, kabelky a tak ďalej, tak za to môže práve remarketing. Že stále ma naháňajú, aby som si niečo kúpila. Áno. Dobre vravím. Dobre vravíš. A vrátili sme sa k tomu hlavne preto, aby sme to priblížili k tomu affiliate marketingu ako takému. Čiže vy tam máte dve možnosti, akým tým remarketing uchopiť. Jednou možnosťou je to nie je ani možnosť ako fakt, že ako náhle má inzerent, respektíve affiliate kampaň zapnutý remarketing a vy tam pošlete užívateľa, teda vy máte web o topánkach, pošlete ho na e-shop s topánkami a on tam nenakúpi, tak samotný inzerent ho bude znova oslovovať a ak ho dotiahne naspäť a nakúpi, tak máte z toho tú províziu, ktorá vlastne vzniká na základe tých 30-dňových cookies, ktoré väčšina kampaní má. Teda to je jedno z tých využití. A druhé využitie je to, že vy na vlastné projekty môžete nejakým spôsobom ťahať tú návštevnosť naspäť. Ak máte nejakú veľmi dobrú stránku alebo veľmi dobrú landing page, tak môžete tých užívateľov, ktorí tam boli, ťahať naspäť. Teda zobrazovať im tie reklamy, že poď naspäť a vyplň ten formulár alebo preklikni sa na ten e-shop. Čiže ak som to správne pochopila, tak ich môžem ťahať buď na môj web, že poď sa pozrieť, pretože tu mám nové články alebo čokoľvek, alebo priamo na web inzerenta, alebo teda na online shop. Hej? Áno. Ten online shop to bude robiť ako keby automaticky, že on vo vlastnej réžii bude reoslovovať tých svojich návštevníkov a aj tých, ktorých ste tam poslali vy. Potom tu mám zapísané takú skratku, že RTB, alebo Real Time Bidding. A toto je čo, prosím ťa pekne? Tento pojem je zase celkom nový. To je ako keby vy cez RTBčka môžete nakupovať mediálny priestor. Teda je to niečo podobné ako Google AdWords, teda že si tam dávate svoje reklamy, cez ktoré sa k vám ľudia preklikávajú, ale RTBčko funguje na princípe, kde akože real time bidding, akože vy tam nejakým spôsobom vedete aukciu o zobrazenia. Teda vy nastavíte, že dáte 1 euro za 1000 zobrazení a na základe toho sa biduje ako keby vaša plocha na rôznych iných portáloch, na ktorých môžete nakúpiť tú reklamu. Tak mi daj prosím ťa pekne nejaký reálny príklad reálneho e-shopu a mňa ako nejakého publishera, ktorý má, ja neviem, niečo, čo sa týka zdravia alebo chudnutia. Tak máš svoj projekt, áno, na ktorom máš reklamy. A vieš, že ako náhle dostaneš na to 1000 ľudí, tak máš priemerne takúto províziu. Takže ty, ako keby si chcela nakúpiť tú návštevnosť, tak môžeš ísť cez tie RTB siete. Teda ty... Preruším ťa. Návštevnosť, čiže len aby prišli na môj web, nie aby klikli. Hej, to je tá návštevnosť. Áno. Dobre, čiže za zobrazenia. Áno. OK, pokračuj ďalej. V tých RTB sieťach vlastne si nakupuješ impresie, teda nie kliknutia, tak ty budeš vedieť, že za 1000 zobrazení banneru vieš dať priemerne 1 euro. A ty toto nastavíš ako keby v rámci toho RTBčka, že ty chceš dať 1 euro za 1000 zobrazení. Oni mi to vedia dať? To už záleží od toho, akí ostatní ľudia budú v tej aukcii. Teda keď niekto bude vedieť zaplatiť 3 eurá za 1000 zobrazení, tak sa tvoje zobrazenia ako keby neminú. Lebo bude sa čakať, kedy ten tvoj bid bude najvyšší ako v klasickej aukcii. A môže sa stať, že ja potom tým pádom to euro pustím len tak do vzduchu, že nikdy v živote to nebude najvyššia ponuka? No ty ho nepustíš do vzduchu, lebo sa neminie. Ako keby nebude existovať príležitosť, kedy by sa tie médiá za takú cenu nakúpili. Môžem tam pridať k tomu euru možno ešte 2, aby som mala najvyššiu ponuku za 1000 zobrazení. Či ty sa musíš len hrať s tou RTB kampaňou, aby mala si z toho čo najväčšiu efektivitu za čo najmenej peniazy. Takisto ako v Google AdWords napríklad. Jasné. Možno tomu trošku rozumiem. Ešte by sme niečo chceli povedať ohľadom remarketingu? Tak ohľadom remarketingu sme toho povedali asi dosť a všetko. A takisto aj k RTBčku. To RTBčko je fakt také trošku pokročilejšie, takže ak by ste sa tomu chceli venovať, tak viete si o tom veľa prečítať.
aj na internete, aj v tejto časti. A ak by ste mali akékoľvek otázky, tak ich radšej smerujte asi na mňa, na polgari@leadmedia.sk. Určite áno. V prípade, že by ste ešte niečomu nerozumeli, tak ešte je tu aj textová priložená forma v rámci tejto akadémie, ktorá vám určite ozrejmí nejaké otázky. To je zatiaľ od nás všetko. Myslím, že aj dosť v rámci tejto časti.